Volám sa Lorax. Som ochranca stromov. Ak mi dovolíte, poviem pár slov. Ten príbeh, ktorý teraz uvidíte, sa naozaj stal. Neveríte mi? Bez dlhého otáľania prejdime k veci. Vyrozprávam vám ho, tak sledujte všetci. Začíname vo Všechticiach, v meste, ktoré bolo umelé a nepravé a ľuďom sa to tak páčilo. Mesto bez prírody, bez jediného stromu. Čo sa s nimi stalo? Hudbu, prosím. Pozrime si to. Lorax. Má čo chcel, oh yeah! Tu žije jedna v správnom mieste.